Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny avizoval, že od nového roka 2023 sa zvýšila dávka v hmotnej núdzi, príspevok na bývanie, aktivačný príspevok či príspevok na nezaopatrené dieťa. Napríklad dávka v hmotnej núdzi predstavuje pre jednotlivca 74 eur, pre jednotlivca s jedným až štyrmi deťmi 140 eur a 70 centov. Napríklad príspevok na bývanie sa mení pre jednu osobu z dnešných 59 eur 40 centov na 63 eur a 90 centov, pre dve a viac osôb z 94,80 na 101,90. Takisto sa zvýšil aktivačný príspevok zo súčasných 140 eur 80 centov na 151 eur 40 centov. Zlepšili sa aj podmienky pre rodiny s deťmi. Rodičovský príspevok je momentálne 301 eur, čo je vlastne o 21 eur viac ako v minulom roku. Ak rodič poberal materské, tak jeho rodičovský príspevok bude predstavovať 412 eur 60 centov mesačne. Výrazná zmena nastala vo vyplácaní prídavku na dieťa. Od 1. januára 2023 je vo výške 60 eur mesačne, čo je až 100% náraz oproti roku 2022. Prídavok na dieťa sa zvýši jednorázovo o 110 eur pre dieťa prvého ročníka základnej školy, v podstate určený na úhradu školských potrieb. Jemný nárast zaznamenal aj príspevok na nezaopatrené dieťa, ktoré si riadne plní povinnú školskú dochádzku. Tento je vyplácaný v sume 20,70 eur. Ochranný príspevok pre člena domácnosti je odstupňovaný podľa toho, o akého člena domácnosti ide. V podstate ide o občana, ktorý nemá možnosť zabezpečiť alebo zvýšiť si príjem vlastnou prácou. Vypláca sa na troch úrovniach: 75,70 eur, 41,60 eur alebo 16,20 eur. Samozrejme, treba rátať s tým, že uvedené sumy sú informatívne a môžu sa líšiť od konkrétnych prípadov. Radovan Masár, Televízia Pohoda.